Henka już obor! Raczej nie. Może ja to tam... Wychodzenie! Poczekaj, nie zapomnij. Dami Apatia. Teraz będzie ekstra dyskoteka. A wiesz, że sobie było okej. Ona idzie co tam? Nie idzie to. A ty zrobi. Dobra, ja poradzię, a nie pomagać. Powiedz. Poczekaj. No, dobre. Dobre mikrofon, Hanka. Dobre. A že to prvé družstvo, ktoré skončilo? Nie. To boli Becky. Nie, Becky skončila Andrej. Andrej. A ja? Môžeme skočiť trochu. Dobre, z toho družstva prosím. Janko, príďte jednu stranu. Ty si volala. Máš počula? Dobre. Počkaj. Vysvetlím pravidlá, dobre? Musíte prejsť, tak aby vám hodička nevpadla. Až na kávu na tej druhej strane, dobre? Ale poďte. To nedajú. Až ten na kávu musíte dať. A dám vodu. No poďte, ste ako stíváci. A keď vám to spadne, idete znova. Voľa. Dobre, Hani, dobre to robíš. Lebo si ticho, a to je dôležité, Hani. Potom napíte si to. David, potiahni, David. Drakončík, máte bude na tráve. Nebuzeruj, Saša. Poďte. Spadne vám to. Spadne. Davidko, poď ešte, poď. Spadne. Buďte spadne. Máte to už na tráve? Máme. A máme to!